Apocalypse World. Skoro ma zrazil. Klasika. Dávaj pozor! Čaute, Nový kyborgovia. deň, krásne ráno, vypravený dobiť svet. Ty si pravý, každé ráno a myslím stále len na to, že všetko je tu skvelé. Hej, Super Dave. Teraz už Dave píla! Dobré ráno, zlý policajt. Čaute, kanálčatá. Tento som nestarne. Dobré ráno, Sherry. Scarfield, Lepka, Škrabka, Britva, Laser, Pazúri, Toxín a Jeff. Hej, Batman! Aké bolo tvoje posledné dobrodružstvo? Zachránil som svet. Zase spoznal cenu priateľstva. Ľúbil som. Stratil som a som s tým OK. Veď mám imič samotára so zlomeným srdcom. No ale keď to ľudia chcú, tak ja som s tým OK. Len ja a Alfred. Prirodzený smiech. No a jak sa máš ty? Skvelo! Bude skvelé.